Biele pečivo alebo tmavé zlé kvôli týmto veciam. To biele pečivo celozrnné. Biele pečivo menej vlákniny, z múky, spracované, vyšší glykemický index, celozrnné pečivo, vláknina zo zrn, má dlhšiu straviteľnosť plus tá vláknina, nižší glykemický index. A preto to je vlastne, že biele pečivo alebo tmavé zlé kvôli týmto veciam. Nie kvôli tomu, že vlastne biele pečivo nejaké nezdravé, že niečo robí, že sa z neho priberá, ale kvôli tomuto. No ono, čo sa deje vlastne v tom, keď vy máte ten vysoký glykemický index, že by ste jedli to biele pečivo. A tam sa stane ešte taká vec, že ono nezáleží iba čisto na tom, jaká to je potravina, ale od toho množstva. A teraz ti dám niečo zadarmo. Nemusíš sa trápiť nad tým, čo kúpiť ani čo veci robíš dobre, lebo v mojej skupine nájdeš tipy, recepty a rady na chudnutie plus zľavy na bielkovné produkty z týchto obchodov. Takže napíš do komentára chcem a máš to.